Dovidenia. Dovidenia. Bolo nám... Dovi? Čo? To čo bolo? Dovi? No veček, som sa normálne pozdravil. Ale ako taký sedlák, Breza. Tu nie ste niekde pod Detvou na bytunku, tu ste v nemocnici. Keď pacient odchádza, tak sa pekne postavím, usmejem sa, podám ruku. Vážený pán, vážená pani, bolo mi cťou, áno? Aha, dobre. Koľko tu budeme ešte čakať? Pacientov si voláme, 20 minút, zatvorte dvere. Leskem. A bolo nám cťou nič? Ale, nie? Breza, nerobte si srandičky, dobre? Ja som v tejto nemocnici tak dlho, ja som tu už zažil všetko. Ja som vlastne jeden z posledných, čo... Jaká je stará, taká je hluchá. 20 minút som povedal. Prosím. A to si ty, Bianka, áno? Máme urgentný prípad. No tak bleskem. Áno, bolo nám s ťou.